Akože nie sú škaredé, ale nepostarala som sa z nich. Ja som úplne zabudla nejak na existenciu toho obchodu, že Mojito. Pred pár dňami som na ňo znovu naďabila a našla som tam jedny strašne pekné rifle. Boli označené ako bestseller, takže God bless them. Trošku lacnotka, ale dobré. Akože účel splnili, lebo sú také baggy. Až na to, že tú farbu som si predstavovala trošku inú. Tak to vyzerá. Oni by mali byť pôvodne, že high waist. Ja som si na schvál objednala číslo väčšie, aby som ich mohla takto nižšie. Dĺžkovo sú tiež fajn, ale neviem. Neviem, či ich nevrátim. Už som bola na tej stránke, tak som si rovno objednala dve sukne na dovolenku a na leto. Táto ma nemá prečo sklamať, podľa mňa. Možno aj má. Táto sukňa na festival není zlá. Jediné, čo že mi je veľká. 36 je mi veľká, takže takto dole ju nemôžem mať, lebo potom vyzerá divne. Je mi veľká, takže nic, no. Ďalšia festivalovka, ktorá mi tiež bude podľa mňa veľká, už to vidím. 36 zase sme tu. Toto je katastrofa. Ja neviem, čo som očakala akože od tej stránky. Zázrak. Posledná vec sú šaty. S takou mašľou vzadu. Chce sa mi to skúšať? Nie, ale budem, lebo neviem, či mám vrátiť. Šaty sú asi najkrajšie tieto celé objednávky, ale aj tak akože nic moc. Keď mám pravdu povedať. A asi to radšej vrátim všetko.